No video, dneska si idem povedať príbeh z komiksu, ktorý sme si spravili ja a môj kamarát Kristián. Je to Kaufat epizód, vymyslel to môj kamarát Kristián. Keby ste chceli si pozrieť jeho videa, on je tiež youtuber a jeho názov je King Korabox, to len teraz inde. A keby ste chceli, tak mu dáte odber, chce mať už skoro 1000 odberateľov, aby sa odhalil, alebo ešte nie je odhalený, ale ja viem, ako vyzerá, alebo chodí sa do školy. Takže toto je proste taký komiks, ktorý sme si vytvorili. Jediné, čo vám môžem povedať, že sa volá Kristián, hej, a to je asi všetko. Teda to neviem, či som vám mohol povedať, ale okej. Vyzerá takto. Je to taký príbeh, ktorý na seba nadväzuje, hej. Takže ja vám ako prvé prezentujem túto prvú časť. Toto. Takže boli vlastne nejaké dve tekvice, ktoré spovedali. Počkajte, to spravím inak. Robo. Počkajte, si dám stôl. Pozrite sa, aký setup. Takto. Dáme nohu. Potiahnem. Stôl. Zoberieme pyramidu. OK. Už to je lepšie. Takže ideme to odprezentovať. Boli nejaké dve tekvice, ktoré spovedali, že idú do obchodu. Potom si niečo išli vybrať, bolo tam nejaké auto, potom nejaký veľký cukrík a ešte taký, tie jedlo také peniaze, tie čokoládky, nejaké mlieko a tak ďalej. No a počkajte. No, môžeme je lepšie. Kámo, veď. No. Dobre. A keď oni išli do toho obchodu, tak si niečo vybrali a proste išli zaplatiť a dvere urobili bum. Či urobili niečo bum a to bolo dvere. A potom tu bol vlastne nejaký týpek, ktorý tam tiež robil a on povedal, že niekto ho strčil na tie dvere, ktoré urobili bum a bolo tam akože veľa krvi. Upozorňujem, toto je fakt strašne strašidelné. Potom tam bol ten, čo boli pri pokladni, tie tekvice tam neboli. Tuto, je to takto. A ostala len taká tekvicová krv ako keby a povedal, že mňam to bolo dobré. A potom povedali, že pokračovanie neskôr, haha. Sice to pokračovanie nebude neskôr, ale v tejto epizóde je to skoro to isté, ale okej. V tej druhej epizóde celé to na seba tak nadväzuje, takže boli dve kyslé uhorky, ktoré išli tiež do toho istého obchodu, ale išli vyslobodiť tie dve tekvice, ktoré zjedol. Tak oni proste tie dve uhorky zobrali nožík, rozpárali ho, on vravel, že pomôcť a potom tu sú tie dve už tekvice, tie dve uhorky vybrali tie tekvice už z brucha, to je ešte ten mŕtvý pokladník a tu už išli domov a pod tým je napísané, že za 20 000 lajkov bude part 3, ale že to bude 18+, že oni strašidelné. U mňa to nebude za 20 000, lebo ja mám najviac 0, takže ak dáte 10 lajkov, tak bude part 3. Nie, ak bude 10 lajkov, tak iba... počkej, ja vám ukážem, ako to mám. Hej, že mám takéto tabulky. A za každých 10 lajkov prečítam jednu tabulku. Takže tak. Takže musíte dať... koľko lajkov? Asi 50? 3, 4, 5, 50 lajkov, aby som prečítal celé. A chcete, môže byť aj part 4. Takže sa s vami lúčim a čaute.